Vítame vás pri druhom dieli rozhovoru pre kulturistiku a legendy našu stránku. Dneska sme si pozvali Petra Meška. Vítaj, Peter. Deň. Našeho bývalého reprezentanta. Považujem ho už tiež za legendu v podstate. Závodil v 80-tych rokoch. Peter, povedz našim divákom, čo ťa priviedlo vlastne k tomuto športu, ku kulturistike a takým? No, ku kulturistike ma doviedli moji dvaja starší bratia, ktorí, keď ja som ešte hrával basketbal, tak oni cvičili v posilovni a viac menej ma tým nakazili tou kulturistikou, že vlastne jedného dňa som skončil basketbalom, odovzal som dres, tepláky a o pol hodinu, ako som už bola, vynohradná Bratislava a Bekova. Áno, viem, že si hrával basketbal. Chcem znovu spomenúť túto vec. Pre mňa si bol kulturista, ktorý nenapojil tie svoje ambície do toho kalibu plného. Bol si veľký talent. Skončil si v podstate vtedy, keď si mohol najviac rozvíjať. Čo si najviac, ktorú súťaž ceníš a prečo z týchto svojich trofej, ktorú si získal? Vieš čo, nedá sa to stáno len tak jednoducho povedať, že ktorú jednu súťaž. Každá súťaž mi dala niečo. Pamätám sa, keď som v 83. keď som vyhral tie neoficiálne majstrovstvá Československa, ja som nemohol celú noc zaspať. Taký som bol zrušený z toho, že čo to je a tak ďalej. A vlastne tá súťaž ma nakopla do ešte väčšieho tréningu a vlastne tedy som si uvedomil, že má to význam. Takže samozrejme, napríklad majstrovstvá Európy, moja posledná súťaž, v 96. takisto boli fantastické, výborne som sa cítil, formu som mal perfektnú a tak ďalej, ale nemôžem povedať, že či tá alebo tá súťaž bola pre mňa nejaká zlohová. Všetky som mal rád. Ty si zavodil v rokoch 80. koncu tých rokov sa zdažil vlastne aj tu do Československa, preto si zavodil v rokoch 90. A mňa by zaujímalo možno, že aj divákov, keby si mal porovnať, zažil si prípravu na súťaž v roku 80. podobne ako Antonovič a v tých 90. Aký bol rozdiel tej príprave záverečnej v tých 90. rokoch a 80. Viem, že tam sa sušilo, tam sa rastlikovalo. Ako si to robili vy? Vieš čo, hlavne v tých 80. rokoch bola taká teória ubrať absolútne všetky uhlohydráty, mať len bielkoviny. No skrátka, boli to veľmi ťažké diety. Ja som veľakrát 6, 7, 8 týždňov bol len na rybom file a na vode. Dokonca aj šalát som odmietal, takže to bolo úplne na hlavu postavené. Po zdravotnej stránke to nebolo tiež nič moc. Na rozdiel potom tie 90. roky sa mi strašne dobre pripravovalo, lebo bol povolené uhlohydráty ako rýža, nejaké zemiaky a tak ďalej. Takže vtedy som prípravu robil normálne s úsmevom. Oproti tomu, jak som sa v 80. rokoch natrápil. Ja teraz otázku. Keď sa bavíme o tých rokoch uhlohydrátov a o tých rokoch bez tých uhlohydrátov, prejavovalo sa to nejako aj v tvojej forme, alebo si to cítil sám na sebe, že, lebo vieme, že vtedy neboli také teórie, ani to nebolo napísané, ani niekde, že robte to takto alebo takto, ale to boli určite nejaké vlastné subjektívne pocity, že či si to ty sám nejakým spôsobom vnímal. Áno, hlavná nevýhoda tej bezsacharidovej diety je, že po pár dňoch, do troch dní sa ti vyčerpá glykogén, chodíš jak taká mátoha, len tak, že sa prebereš na ten dotyčný tréning a odmakáš ho. Je pravda, človek je z toho brutálne vyrysovaný, ale aj stratí dosť veľa hmoty. Čiže vlastne my sme to, čo sme nabrali v objemovke, sme dosť rýchlo strácali potom v diete. Záležalo potom od toho, čo má človek natrénované, čo na ňom ešte zostane. A od 90. roky to už boli aj úplne nové prípravky, hej, či na chudnutie, alebo celkovo, ale to bola úplne iná príprava. Koľko kilogramov si ty treba takto dával dole, sa týka počas dietného obdobia v porovnaní s tým objemovým obdobím a keď sa môžem spýtať aj tých 80-tych, 90-tych rokov, čo tam bol väčší rozdiel, čo si teda lepšiu formu, alebo teraz je vlastne tá zásada tá, že tí tréneri sa snažia tých pretekárov držať v priebehu roka, čo v najlepšej forme, aby nemuseli zhazovať príliš alebo potom. Toto bol môj prípad, ja som nikdy, respektíve odpíval som mal vždycky dosť rýchly metabolizmus, čiže nebol veľký rozdiel medzi mojou váhou súťažnou a objemovou. Keď ti tak poviem, možno 4 kg bol rozdiel mojej formy počas objemovky a súťažnej.
Takže to bola taká výhoda, že prakticky počas roku som videl, čo som nabral, čo som nenabral. Ešte som dal takú otázku, že keď sa bavíme o tej váhe, vieme, že ty si pretekal aj v výškovej kategórii teda, a potom tam boli váhové kategórie. Ja by som sa spýtal, že čo ti viac vyhovovalo, a vieme, že teda keď už boli tie váhové kategórie, že si pretekal v kategórii aj do 90 kg, a potom si pretekal teda v tej najťažšej, ktorý bola kategória nad 92, 20+. Takže či výškové kategórie, čo bolo teda pozitívom, čo negatívom, a potom tie váhové, ktorá ti viac vyhovovala? Podľa mňa čestnejšie je, sú váhové kategórie, lebo tak si tam s borcom, ktorý má plus minus svoju váhu, výškové veľakrát boli také, že aj ľudia súťažiaci do 169 cm, čo bola najnižšia kategória vtedy možná, tak mávali 90 kg. Hej? A niektorí štíhlejší pretekári do 179 nemali ani toľko kg. Čiže veľký rozdiel výškový a váhový v podstate nebol, hej, čiže hovorím ešte raz, čestnejšie bolo, alebo aj je, sú tie váhové kategórie. Peter, závratné prípravy, väčšinou pred pretekmi, sa v tých rokoch 90-tych používal systém strašné kvanta, super série, veľký počet opakovaní, potom sa prichádzalo častejšie už aj k tomu, že len veľké váhy sa dávali, nerobilo sa až takové veľké super série. Aký spôsob tréningu sa preferoval k tomuto záveru? Ešte, ja som nebol nikdy nejaký superseriový typ, ja mám radšej jednoduché série, keď tak, tak skladané. Hej, čiže určitou váhou urobíš, ja neviem, 8, 10 opakovaní, potom to... Nie. Takto, môže byť veľký počet opakovaní, ale by skladaných sérií. Ale nikdy som nemal rád ísť prvý cvik, potom druhý a nebude ešte tretí. No moja teória je skôr taká, že jak si odcvičil ten prvý cvik, keď ešte vládeš druhý a tretí odcvik. Čiže ja som väčšinou dával 100% nie do tej prvý sérii. Chcem len ešte spomenúť tie tvoje úspechy, hej. Ty si vlastne do toho roku 90-92-3 získaval určitú formu. Potom tam prišiel nejaký zlom, tam si mal pauzu, ale ja viem, že v tom roku 90-93 už si bol na takom dosť vrchole, kde už si dosť veľa zaujímavých súťaží podiskával. Ty si viac menej, sú pretekári, ktorí uzavodia, ja neviem, 50 závodov, ale z toho majú 40 pohárov. Ale ty si vlastne absolvoval tých závodov, tých štartov si mal 20 a z toho si nemáš až majstra. Získal si v roku 92, môžem takto povedať, absolútne víťaz Grand Prix Slovakia Trnava. 93 si bol zasa prvý Grand Prix Slovakia Trnava. Tam teba forma gradovala, hej, potom ten Grand Prix Pepa Opava, tam si bol prvý, hej. Potom išla Európa samozrejme a potom svet. No a potom svete si mal pauzu. Čo sa tam stalo? Takto ešte sa vrátim k tomu, ja som sa pýtam na začiatku, prečo bol tam ten zlom. V 92. som sa dostal do mužskej reprezentácie a... Tam gradovala forma, vyslovene. A tam som dosť veľa informácií načerpal, hej, vtedy bolo ešte Česko-Slovensko, tak napríklad veľmi veľa rád mi dala Eva Sutupová, Jardo Sutup a vôbec celkovo reprezentanti, s ktorými som tam vtedy došiel do styku. To je taká vec, že to vtedy tak tápaš, hej, robíš všetko na kolenia, zrazu si tu niekto povie rok to takto a ono to začne fungovať a v tom momente sa začne zlepšovať a nerobíš stále tie isté chyby. Áno, tam v podstate ešte tvoje štarty aj na Európe a tak ďalej, si sa nebudeš tak úspešné, ale ja som spomenal, v tých rokoch si strašne vyšiel hore. Potom si sa dostal na majstrovstvá sveta, na jeseň, potom bola odmlka. Tam, ak chceš povedať, môžeš to povedať. Nemám s tým problém. V 93. na majstrovstvách sveta v Soule som bol pozitívny, aj bol som na dopingovej kontrole, a ktorá vyšla pozitívne. Takže poslal som 2 roky pauzu. Čo bolo veľká škoda, čo si ja pamätám. Po dvoch rokoch som sa vrátil a v podstate som zase potvrdil, že som na Slovensku vo svojej kategórii najlepší. Zatím bola tá posledná Európa a potom som ukončil kariéru, ale ako... Ja si to pamätám, v tom roku 96 sa vrátil, sme spolu stali na stage. Áno. My dvaja, viem, že si bol v nenormálnej forme v tom roku 96, tam si išiel ešte aj na Európu, v tom 6. skončil a ohlasil si koniec, čo som bol sám prekvapený, preto hovorím, že bola škoda, že si to tak položil. Čo bol dôvod toho, že si to vôbec ukončil, keď tak forma v podstate gradovala, bolo mi jasné, že chcel si ľuďom ukázať, že potom tom distanci máš na to a mal si, som to pocítil sám. Čo bol dôvod ukončenia kariéry?
dôvod bol absolútne jednoduchý. Už sa mi nechcelo vrážať do kulturistiky toľko peňazí. Mal som rodinu, mal som malé dieťa, takže musel som iné priority dávať, ale samozrejme cvičil som aj naďalej a cvičím do dnes. Ja by som sa chcel tiež ešte spýtať takú otázku, kedy samozrejme sa bavíme o tých majstrovstvách sveta, takže to bola nejaká reprezentácia. Vieme, že keď sme boli ako spojiteľi s Českou republikou, ja by som sa chcel tiež spýtať a nejakým spôsobom by som priblížil teda fanúšikom tejto stránky, kto bol reprezentačný tréner, či boli zrazy reprezentačné, ako to prebiehalo, či ste dostávali nejaké príspevky zo zväzu, alebo ako to vtedy prebiehalo, lebo vieme, že ja som zažil teda prezidentov asociácií terajšieho predtým prebiehali zrazy takým spôsobom, teraz súčasná garnitúra sa snaží tie zrazy robiť honosnejšie. Ako to prebiehalo vtedy, či to bolo, alebo keď to môžeš porovnať, lebo sám si bol teda štátny tréner a vieš to. Takto ešte, keď môžem porovnať, tak keď ešte bolo Československom, tak ja som vlastne zažil posledný rok Československa, ten 92. rok. A pamätám sa, že sústredenia a vtedy nejak zrazy ani neboli, ale boli sústredenia buď predpretekové a tak ďalej, ktoré prebiehali v bolniciach, vo výbornej posilovni, výborná kuchyňa tam bola a tak ďalej. Človek sa naozaj mohol sústrediť len na ten výkon. Pamätám sa, že v 92. na jar po majstrovstvách Československa, ktoré boli v Ružomberku, ma oslovili, že či teda môžem ísť na majstrovstvá Európy, ktoré boli týždeň potom. Ja som povedal samozrejme áno. Išiel som hneď do Bojnic a tam za posledný týždeň, neviem, či to bola psychika alebo čo, ale keď si v takom prostredí, kde máš samých špičkových borcov, výbornú stravu, nemáš žiadne starosti, ja som sa ešte za ten týždeň dokázal zlepšiť, takže tam veľmi dobre. A hovorím, ako náhle cvičíš v kolektíve skúsenejších, ktorí ti aj niečo môžu poradiť, tak to je úplne niečo iné, ako keď si len také ešte môžem zlepšiť. Tam v tých rokoch, keď Niko spomenal, to si nominovaný na jedno volebné obdobie ako retretréner slovenský v roku 2012 až 2015. Ako to bolo v reprezentácii ako tréner, nie ako závodník? Mm. To môžeš porovnať? Víš čo, tak normálne, ako, neviem, od toho sa nedá nejako očakávať. Aká bola spolupráca viac menej s tou federáciou? Ale hej, dobrá bola, aj juniori boli výborní, aj výkonnostne, aj povahovo, my po väčšinou sadli všetci ľudia. A výsledky boli také, aké boli, už si to veľmi nepamätám, ale viem, že tam aj dievčatá, ale samozrejme aj chlapci podonášali, ja neviem, Noro Zajac bol majster sveta v roku 2012 v Budapešti a rôzne iní, ne, teraz sa mi nenarajú tie mená, ale spolupráca to bola celkom dobrá. V dnešnej dobe stále trénuješ, staráš sa o seba vyniť, staráš sa o forme. Pýtal sa nás jeden divák, aký cvik máš najobľúbenejší a aký najviac neznáš? Keď som ešte súťažil, tak strašne s obľúbou som cvičil nohy. Ktoré potom ku koncu kariéry som si povedal, keď prestanem raz súťažiť, prestanem aj cvičiť nohy. Čo sa šťastie aj splnilo, hej, lebo to je strašná makačka. No takže, ktorý cvik, to sa nedá povedať, ale veľmi rád cvičím triceps. To je výborný, akože partia, ktorú mám veľmi rád na precvičenie. A čo sa mi moc nechce, viete, vieš, čo som moc nemal rád? Prichádzať v predklone s veľkou činkou, to som nikdy. Radšej mám tú verziu, keď sa oprem o šikú lavicu a priťahujem buď jednoduchý, alebo treba sa tu vás. Áno, všetky to kríže a tak ďalej, takže najradšej cvičím triceps a moc nemusím priťahy na chrbát v predklone. Mne sa na tebe najviac páčilo to, že ty si v podstate bol reprezentačný tréner, ale nikdy si sa nehľadil do nejakých takýchto funkcií, že by si bol trebárs, neviem čo tam, a teba povolali, sám si sa teda vstal do toho postu, toho reprezentačného trénera. Nemal si trebárs napríklad ambície stať sa rozhodcom, alebo takéto nejaké veci? To som povedal, keď ma volali svojho času, že či si nechcem spraviť rozhodcovský kurz, tak som povedal, vieš čo, ne, lebo ja mám jednu takú vadu, ja svojich pretekárov vidím vždycky lepšie, ako to je naozaj, hej. Čiže v podstate som taký trošku nekritický. Viem, ako makal dotyčný môj pretekár a potom automaticky ho vidím lepšie ako tých ostatných. Čiže nie. Rozhodcovia, ďalšia vec je, môj brat je rozhodca aj medzinárodný a viem, aké to je utrpenie, keď na Európe rozhodujú, koľko hodín v kuse sú pri tom stolíku,
bez toho, aby sa nabili a slabili na záchod a tak ďalej. A no, není to adekvátne. To by som to sami nechcel robiť. Viem, že teda, ak sa bavíme o tom, že si bol repre-trenér juniorov, teda mužskej časti, a ženy si teda nikdy neinklinoval prípade žena, žien a takéto veci. Viem, že veľa chlapcov si teda vynašiel aj talentov, aj teda viac menej s mužmi, teda čo ja viem, sa spolupracoval. Prečo takto, ako moja srdcovka je kulturistika, hej? No. Ešte tak klasická kulturistika, ktorá má dosť blízko k nej, ale tieto všelijaké iné súťaže. Ja by som skôr jednou tým otázky dal, lebo toto otázku, čo teraz, túto tému, čo teraz prebierate, my sme načali ešte neskôršie, kde sa vrátime. Máme takú klasickejšiu otázku, čo dnes robíš, čomu sa venuješ? Trenujem stále sám seba, trenujem chlapcov, ktorí na preteky, plus ešte pomáham môjmu kamarátovi, ktorý má fitness centru vo Švajčiarsku, v Zürichu, takže tam trénujem to pár ľudí. A ešte možno by zaujímalo ľudí, ktorí majú svoj vek, môžem povedať, 55 rokov. 54, nepridávam. Ospravedlňujem sa, ale vyzeráš na podstatne menej ako 54. Ako sa stravuješ v dnešnej dobe v tomto veku a v tých tréningoch? Viem, že trénuješ stále, teda samozrejme. Rozdiel tam asi bude v tých bielkovinách, nie tak vám. Áno, no tak to je. My sme kedysi bielkoviny preháňali úplne brutálne, čo nebolo moc dobré ani na labiny a tak ďalej. Dneska ráno sa zobudím, veľký tanier vločiek, orechov, nejaké to ovocie k tomu a tak ďalej. Potom idem na tréning, po tréningu proteín, potom 2 hodiny na to obed, okolo 6 mám tvarov a večer už mám vajíčka. To komplet je toto moja strava. Tak kostra tam je stále. No áno, samozrejme, ako ešte stále, keď predo mňa dáš tanier s kvalitným steakom a treba z klobásu, tak nevyberiem si určite tú klobásu, ale ten steak. Čiže keď mám možnosť sa najesť zdravo, tak to tak urobím, hej? Ale tak keď není iná možnosť. No a Peťo, neľutuješ niekedy po tom, ak si skončil, že si skončil, nechýbalo ti to? Čo, ani ne. Ja som sa vysúťažil dosť ako mladý, respektíve aj ako muž a nemám absolútne žiadne ambície. Dosť veľa ľudí do mňa rýpalo akože v dobrom, že či nepôjdem na master za to ďalej. No ja to preto spomínam, že máš možnosť zaujímať kam, keby si chcel ísť na master. Stále, zase by si len ty bol smutný. A ja tak dúfam, ja preto dúfam, že nepôjdeš teda. No, ja tam slúbujem ti, že nepôjdem, hej. Lebo ja mám takú teóriu, že... Rolo by nás dožral, je Slopanka, no. Rolo, pozdravujem. Keď by som sa nemal ukázať v tej forme, ako som bol okolo tej 30-ky, tak sa neukážem. Lebo ľudia sú v tomto takí zlí. Si v dobrej forme, ale nie si vo výbornej, oni povedia, jo, ale kedy si bol. Budú porovnávať, no, budú porovnávať, to sa nedá. Nemôžem 54 rokov vyzerať ako 30 ročník, to sa nedá. A tak akože Kevin LeBron nevyzerá síce ako mladý, ale ani ak vyzerá. Však preto aj skončil posledný rok, lebo neodhadol sám seba. Ale tak budú dobre. Dobre teda, ja by som, neviem, či niekto by chcel nejakú otázku. Ja by som ešte poslednú otázku takú položil, že vieme, že teda hovoríš o 80. roky, prelom tých 90. rokov, keď môžem takú poslednú otázku položiť. To bol tvrdý socializmus, mnohí z tých fanúšikov facebookových asi si to aj nepamätajú, ale vtedy bola povinná teda základná mestská služba a podobné veci, že ako to prebiehalo teda, že u teba a podobné tieto veci. No tak to ti, k tomu by som sa rád vyjadril. Povinná vojenská služba za socializmu bol absolútne najväčší strašiak pre chlapcov, ktorí cvičili. Lebo keď si robil iný šport, tak ten mal Duklu alebo a tak ďalej. Ale aj špičkoví kulturisti, československí, v podstate až na dve výnimky nemali šancu sa dostať do nejakého, na nejaký útvar, kde by bola činkárina, kde by mali hlavne povolené cvičiť a jesť. Ja sa pamätám, ja som bol pol roka v Poprade, a mal som po vreckách suchý chleba, aby som vôbec bol nejak najedný. O cvičení ani nehovoril. Čiže v podstate dvojročná vojna bola ako keby 2 roky stop s cvičením. Vrátil si sa do civilu a od začiatku si musel začať všetko zase nasáchať na seba a tak ďalej. Čiže vojna bola a hlavne pre kulturistov toto. Lebo keď si povedal, že viete čo, ja som bol reprezentant juniorský v kulturistike, prosím vás nejaké podmienky, tak ma vysmiali, že čo to chcem. Ja som zažil rovnakú vec, nakoniec som mal hodiť knižku, to už dneska je to asi jedno v mojom veku. Takisto viem presne, čo hovoríš. Peťo, chcem poďakovať za rozhovor, veľmi pekne. Máme takú pamätnú tabulu, s každým robí rozhovor, poprosíme autorám. Tak ťa môžem pekne poprosiť, daj nám tam podpis tvoj. Môžem to dať na druhú stranu, ako poprosím.
To bol Peťo Meško pre vás.